Správy televízie Severka. Beh za oslobodenie Strečna poznajú už ľudia nielen na severe Slovenska, ale aj v zahraničí. Obec Strečno každý rok usporiadáva v poslednú aprílovú nedeľu Beh za oslobodenie obce. Vznikol pri príležitosti oslobodenia od hitlerovských vojsk Červenou armádou 27. apríla 1945. Tento rok to bol už 31. ročník. V apríli všeobecne sa u nás v Slovenskej republike poriadajú rôzne oslavy pri príležitosti oslobodenia jednotlivých obcí a miest. V minulosti organizátori alebo členovia miestneho národného výboru prišli s myšlienkou pri takejto príležitosti poriadať niečo v obci, nejaké športové podujatia, a to bol tento beh oslobodenia obce. Trasa viedla miestnymi komunikáciami, poľnými cestami, ale aj náročným členitým terénom. Dlhá bola približne 5 kilometrov. S každým pribúdajúcim rokom je záujem o beh za oslobodenie Strečna vyšší, nielen vyšším počtom divákov, ale najmä počtom súťažiacich. Beží sa v kategóriách žiaci, žiačky, juniori, juniorky, ženy, muži do 40 rokov, do 50 rokov a nad 50 rokov. Aj tento rok bolo viac ako 100 pretekárov a zúčastnili sa bežci nielen zo Strečna či okolia, ale dokonca až zo zahraničia. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.